Tri svety, tri príbehy, tri pódia. Sledujte nový hudobno-zábavný program Petra Biča a jeho známych. Na prvom pódiu tu máme dámu s unikátnym hlasom, Ema Drobná. Ale aj začínajúcich, no nemenej talentovaných hostí. Ďalej tu máme skladateľku a speváčku, dámu, ktorá prináša folklór modernej úprave, Katarína Máliková. A do tretice tu je jazzman, bluesman a legenda slovenského jazzu, Peter Lipa. Tri pódia v premiére v sobotu o 22.20 na Jednotke.